Takže nazdar ľudia, vítam vás späť. Prvý pár som trochu okašľal a tento vyjde, dúfam, dobre. Dúfam. Teraz taká krátka pauza. Pardon, malá neprítomnosť.
Taxi Schubert 38. Tak sa nej. Počkať. Predáva Swiftkolu. Jak sa to vypadáva? Takú salámu by som si dal. Ty bude chudák vojak. Keďže môže mnoho stať. Víta, no pozrieme si správy. A najstudenejšia zima v histórii. Zajímavé. A teraz bude dobre. Skrásne mu rozbili hlavu. Aha, mačička. Baf. Kamikaze. Môžem to posunúť? Á, môžem. Ale čo robíš? Ja si to chcem vypočuť. Ty vole. No ideme spinkať. Mio bambino. Pardon, bola krátka pauza, a to tu je dva výka. An zwei, drei. Dorážka. Raz, raz, dva. Raz, dva. Dej tomu idiotu lekcii. Au.